A ja som teda, keď som sa ja vydávala, nemala som dlhé šaty a mala som také, čo mi kamarátka ušila srdcovskou niťou, len tak v rukách, ani nie na stroji. A keď už bolo po obrade a potom sme boli na slavnostnom obede, ja som sa najedla. A keď som sa nadýchla, tak tá niť povolila. No, lebo boli len tak sfercované. Len sfercované. A šaty sa rozpadli. A nikto si to, každý si to všimol, no, okrem môjho muža, ktorý sa nezasmial a nevysmieval sa mi. Takže teraz hovorím, že je dôležité nie len dobre si vybrať šaty, ale ešte lepšie vybrať si muža. No, to krásne zase povedala myšlienka. Teda, tebe sa to podarilo. No. Musíme sa spýtať aj jeho. No. Nemusela niečo povedať, lebo najprv, že mu farbí nohavice, tak teraz sa to snaží vyžehliť, vieš, chudák sa nevysmieva. Ale keď sme pri svadbách, mne sa najviac páči jeden výrok naozaj zo súdu, originálny, že tam človek, svedok povedal, že k rodinnej bitke došlo tesne potom, ako syn predstavil rodičom nevestu a babička utrúsila: to máte za to, že sa nemodlíte. Ja som teraz mi prišlo nám neuveriteľný zážitok. Ja som raz v živote bola na takej svadbe vonku, v exteriéri, že mali to v takej záhrade, taký jablkový sad tam bol. Bolo to krásne, naozaj pekne pripravené, vyzdobené. A tá kamarátka, keď som jej gratulovala, tak mi tak do ucha pošepkala: Pane Bože, ja neviem, či dobre robím, tak len tak. Tak som povedala, čo sa stalo medzi tým. Tak prvá vec bola, že keď už sme sa bavili, potom už bolo po obrade, tak sa jej pýtam: a to čo si mi povedala, ako, prečo, dačo sa stalo? A ona plá, keď hovoril ten kňaz, že budeme si verní a budeme sa opatrovať jeden druhého do smrti a tak ďalej, tak som sa pozrela na Dušana a on žmurkal, takto na mňa žmurkal. To čo malo znamenať, ako, že to berie len tak zo srandy, že to nebude verný? Vysvetlilo sa potom, že mal, mucha mu skrátka vletela. Pol roka sa kvôli tomu hádali, kvôli takej sprostosti. A druhá vec na tej svadbe bola, že tá nevesta, keď hádže tú kyticu dozadu, tak ju hodila do skupiny, kde boli už väčšinou staršie ženy a muži a iba jedna taká mladá žena. A tá sa uhla. Chápeš to? Tá jedna jediná sa uhla. No. Ona videla, že tá kytica letí a to som videla prvý a posledný krát v živote, lebo však všetky sa hádžu, nie ženy, po tých kyticiach. No tak väčšinou to tak. Všetky nie, táto sa uhla. Tie inteligentné uhnú. Mne to bolo veľmi sympatické, ale jej pokazili, lebo každý sa jej pýtal potom jasne, že prečo. Keď sme pri tomto hádzaní, bol jeden krásny italianský film Bytový dom, jeden vchod. Na tom istom poschodí bola svadba, oproti bol kár. Svadbočania veselí sa schádzali, vieš, toto ruky nad hlavou, kár taký smutný, by šli do toho bytu. Strih o 3 hodiny na káre začali rozprávať, ký bol neboštík, divadelník, veselosť toto. Na svadbe nevesta sa pobila s mužom, sa pohádali pre neveru. Ráno vychádzali, oni skrvavení do svadby. Táto vdova hodila kyticu za seba veselosť.